Milé deti, srdečne vás pozdravujeme z Mestskej knižnice v Hriňovej, kde sme pre vás pripravili rozprávkové čítanie. Mesiaci apríl si môžete na YouTube kanáli MSKS Hriňová vypočuť rozprávky z kníh, ktoré máme aj v našej knižnici. Ak sa vám naše čítanie bude páčiť, nakreslite rozprávkové postavičky a svoje kresby pošlite do Mestskej knižnice. Poproste svojich rodičov, aby dali odber na kanáli YouTube MSKS a žiadna rozprávka vám určite neujde. Nočný výlet. Nad poliami a strechami gazdu Fera sa stmievalo. Myšiak Miško a jeho braček Ryško však ešte nespali. Poďme! Teraz je tá najlepšia chvíľka pohľadať kukuričné zrnká, čo sliepočky nechali na dvore. Nahováral Miško Ryška. Ryškovi sa ako si nechcelo. Nerád sa túlal v noci po vonku. No Miško ho napokon zlákal na chrumkavé, žlté zrniečka. Miško bol veru majster nad majstrov v hľadaní zabudnutých zrniek kukurice v slame. Ryško zatiaľ strážil, keby azda nastalo nejaké nebezpečenstvo. Naraz zbadal na tmavej oblohe zvláštne tiene. Miško, pozri, aké čudné vtáky nad nami lietajú. Zavolal na bračeka Myšiaka. Celkom čierne vtáky? A teraz v noci? Čudoval sa Myšiak Miško. Lastovičky to nie sú. Ani vrany, tie majú inakšie krídla. Vleteli na povalu. Poďme sa za nimi pozrieť, Ryško. Myšiak Ryško sa od strachu roztriasol ako osika. Voľky, nevoľky, sa však pobral za bratom k sýpke. Miško, pozri, tie vtáčatka spia dole hlavou. Čudoval sa Ryško. My nie sme vtáčatka, ozvalo sa čudné zvieratko. My sme netopiere, nočné myši. Jej, tak ste teda naši bratranci však? Pýtal sa Miško celý šťastný, že objavil nových kamarátov na hranie. Hej, ale my sme nočné zvieratká. Vodne spíme a v noci lovíme hmyz. Musíme predsa niečo jesť. Vy máte ale šťastie, že viete lietať. Zvolal Miško s obdivom a hľadil na roztiahnuté krídla netopierky Mirky. Keď sa Miško s Ryškom vrátili do myšacieho domčeka, porozprávali mamke o nevšednom stretnutí. Ja by som tiež chcel lietať ako moji bratranci, pospevoval si Miško a tancoval so šatôčkou uviazanou okolo krku. Teraz chytro zaleť, ale pod prikrývku, zavelila mamka Miš. Už je neskoro. Myšiak Miško tuho spal. Snívalo sa mu, že mu na chrbte narástli veľké krídla a poletoval nad celým gazdovstvom. A teraz sa zabáva tým, že sa pokúša zavesiť labkami na konár. Čo to stváraš? Pýta sa ho síkorka Jarka. Myslí si, že je netopier, vysvetľuje Myšiak Ryško. Zbláznil si sa? Veď spadneš. Sikorka Jarka sotva vyslovila svoju obavu, keď naraz... Joj! Myškovi sa pošmykli na konári labky. Našťastie, tadiaľ práve šla ovečka Klára a myšiačik pristál v jej mekučkom kožúšku. Vidíš? Povedala mu Jarka. Nie si stvorený na lietanie. Mal si šťastie. Keby nebolo ovečky Kláry, dolámeš si všetky kosti.
Myšiak Myško sa však nevzdával. Opäť čo si vymyslel? Keď sa zotmel, vyškrieval sa spolu s bratom na stoch sena. Uhú, uhú, bratranci, kde ste? A radi by sme lietali ako vy. Zoberte nás, prosím, na chrbát. Netopiere hneď súhlasili. Urobia predsa svojim príbuzným radosť. Pazúrmi sa zakvačili obrvno v stohu, aby sa i Myško a Hryško mohli vydriapať na chrbty. Držte sa, dobre chlapci, štartujeme na veľkú cestu. Juj, to je skvelé! Skríkol Myško. Čo povieš, Hryško? Mhm. No hej! Odvetil Hryško a mocne sa chytil svojho bratranca okolo krku. Po niekoľkých mávnutiach krídlami sa Hryško upokojil a už sa tak krčovito netopiera nedržal. Obaja myšiačikovia boli nadšení, aké je z výšky všetko krásne. Dobrý večer, pani Ropucha. Kukuk, slečna Váška, pozrite, lietame. Veselo volal Myško na obyvateľov rybníka, ktorí prekvapene hľadeli na nezvyčajných cestovateľov. Žiaľ, cestovanie sa skončilo. Na zemi nevieme pristávať. Preletíme ponad tamten vozík so senom a vy len zoskočíte. Dobre? Navrhli netopiere. Super, jednohlasne zvolali Míšatka. Hryško, si pripravený? Skáčeme! Myšiačik sa vrhol do prázdna a hop. To je ale zábava. Rozosmial sa veselo. Hryško vyskočil za ním a hop. Tiež sa mu podarilo bezchybne pristáť. Ďakujeme za nočný let, kamaráti. Bolo to úžasné. Tešili sa Myšatka. V teple myšacieho brlôžka si Myško a Hryško rozprávali, čo všetko pri lietaní zažili. Hryško, vieš, že aj naša mama si zalietala s netopiermi, keď bola malá? Dodnes na to spomína. Mne sa to veľmi páčilo, šuškal Hryško. Myslíš, že by sme si to mohli zopakovať? Pravda, že? Bratranci mi povedali, že ich letecká spoločnosť nás s potešením privíta na palube aj na budúce. Hurá! Už sa teším na zajtrajší večer. Dobrú noc.